Krásny deň. V tomto období, kedy naozaj si nadmerne umývame ruky a naša pokožka je vysušená a hodne trpí, je veľmi dôležité mať správne prostriedky na umývanie. Vaječným je gel na intimnú hygienu. Je to gel, ktorý obsahuje koloidné striebro, harmanček a kyselinu mliečnú. Má antibakteriálne účinky, ale je šetrný k pokožke. Kyselina mliečna nám udržiava pH pokožky, harmanček zjemňuje pokožku a koloidné striebro je prírodné antibiotikum. Takže určite doporučujem používať tento gel. Vidíte, že aký je hustý. Môžu ho používať aj detičky, dospelí, je vhodný pre celú rodinu. Keďže má pumpičku, tak naozaj stačí iba kúsoček dať na ruku ako hrášok maličky, ešte menej, a naozaj nám pekne umie ruky. Je veľké ekonomické balenie, takže vydrží nám naozaj hodne dlho aj pri častom každodennom používaní, teda umývaní rúk. Po umytí rúk by sme mali ošetrovať našu pokožku rúk, pretože je hodne namáhaná, používame aj antibakteriálne prostriedky, takže určite ochranné krémy v tomto období doporučujem si vybrať správny a kvalitný krémik. Ak máte pokožku takú sukšiu na rukách a hodne často si umývate, doporučujem vám krém s hadím tukom, s hadama muši, dúfam, že ho vidíte. Tento krém je taký masnejší a dlhšie udržiava hydratáciu našich rúk, takže určite hadí krémik je vhodný pri častom umývaní a na také suché ruky. Večer po umytí rúk doporučujem krémiky z rady Dr. Taiga. Táto rada je hodne silná, dezinfekčná a regeneračná. Je čisté, sú tieto krémiky, takže neobsahujú žiadne chemické konzervanty ani farbivá. Obsahujú výťažky z ihličnanov z ruskej tajky. Okrem toho, samozrejme, obsahujú aj tento krémik obsahuje amarantový olej, ktorý je veľmi vzácny, obsahuje šípky, tento obsahuje mučenku, takže sú regeneračné a dezinfekčné. Doporučujem krémiky Dr. Taiga. Môžete aj cez deň, ale hodne hlavne večer na noc, aby tá naša pokožka sa stihla do rána zregenerovať. Ak máte pokožku takú veľmi citlivú, jemnú, oslabenú a ekzematickú pokožku, určite doporučujem krémik so slimáčim mucínom. Krém na ruky so slimáčim mucínom je liečivý. Slimáči mucín má veľmi silné regeneračné vlastnosti, takže rýchlo regeneruje pokožku, obnovuje celkovo bunky a na bunkovej úrovni, takže naozaj určite doporučujem krémik slimáči. Ak máte nadmerne suché až popraskané ruky, hodne zaujímavým je krém z hubov rejši. Je to antioxidačný krém, krásne nám pokožku, aj tú vysušenú a popraskanú, úplne regeneruje a obnoví. Takže krémik z hubov rejši. No a na veľmi suché ruky a komu sa často robia zádery, oslabené nechty, doporučujem krémik s ovčou placentou. Tento skutočne tie nechtíky posilní aj nechtové lôžka. Takže je taký troška masnejší, ale aj veľmi pekne príjemne vonia. Ak neviete, ktorý krémik si vybrať, určite vám rada poradím. Napíšte mi, je to v tomto období určite veľmi dôležité, aby sme používali správny krém. Majte pekný deň. Ďakujem za pozornosť.